Mať v dnešnej dobe dieťa je doslova do písmena luxus. Ja vám samozrejme poviem aj prečo. Nebudem riešiť škôlku, poďme do školy a poviem vám, aké poplatky budeme platiť, pretože máme ústavou garantované bezplatné vzdelávanie, nárok na bezplatné vzdelávanie pre každé dieťa, pre každého žiaka a poviem vám, koľko nás to bude stať tohto roku. Tak začneme tým ZRPŠ. ZRPŠ je dobrovoľný príspevok rodičov škole alebo združeniu rodičov a priateľov školy, áno. Ako som povedala, je to dobrovoľné, ale pokiaľ to nezaplatíš, si spoločnosťou odvrhnutý a je to v podstate ako keby také trošku vydieranie. Že keď nezaplatíš, si za lúzra. Konkrétne v škole, ktorú navštevujú moje deti, je to 20 eur na hlavu. Takže 60 eur. Ďalej ideme. Máme obedy zadarmo. Áno, každý človek, ktorý si požiada o tie obedy, tak sú mu schválené a má nárok na obed zadarmo, pokiaľ sa zúčastní vyučovania. Ale platí sa kaucia 20 eur na hlavu a režijný poplatok 4 eur na hlavu na mesiac, to znamená 10 mesiacov 40 eur plus k celému rozpočtu. Čiže v mojom prípade 4x3, 12, 120 eur. Nehovoriac o tom, že konkrétne v našej škole sa dieťa nedá odhlásiť, ak nepríde v daný deň na vyučovanie, ale respektíve dá sa odhlásiť deň vopred. To znamená, že ja musím dnes do 14. vedieť, či zajtra moje dieťa pôjde do školy a ak náhodou v noci ochorie, bohužiaľ som povinná obed zaplatiť. Áno, na to má slúžiť tá 20 eurová kaucia, ale povedzme si to rovno, nestačí to. A človek dopláca obedy, čiže obedy zadarmo stoja nás ročne 60 eur na dieťa. Minimálne. Poďme ďalej. Ideme do triedy. Triedny fond 10 eur. Krát 3, lebo mám 3 deti, 30 eur. Nezmyselné poistenie 1 euro na dieťa. Poistenie v prípade krádeže a takýchto vecí, kdež mojej dcere minulého roku v októbri ukradli Adidasy botasky a jednoducho škola to riešila takto, že mi jednoducho oznámili, že musím dieťaťu kúpiť druhé topánky a išlo domov v telocvikových topánkach. A keďže bol október a bolo teplo, musela som jej kúpiť botasky, ktoré nosila 2 týždne, pretože tak sa ochladilo. Museli sme kúpiť čižmy a do jary jej samozrejme nožička vyrastla a botasky sme mohli vyhodiť. Ďalej, družina. Družina stojí 8 eur na hlavu na mesiac. 10 mesiacov 80 eur, krát 3 deti. Áno, družinu navštevovať nie je povinné, ale keďže moje deti majú etickú výchovu na 7 hodine a končia 4 hodinou, tie 2 hodiny by som v podstate musela ísť vyzdvihnúť a potom vrátiť naspäť do školy, alebo neviem, ako by som to mala inak riešiť, čiže áno, do družiny jednoducho chodiť musia. Zabudla som ešte na niečo? Pracovné zošity. Pri nástupe do prvého ročníka sme platili asi 25 eur, teraz sme platili za angličtinu 7,71, za druhú 11 a za tretiu 8. A to podotýkam, že sú iba poplatky, ktoré sa musia platiť v škole, pretože každý žiak má právo na bezplatné vzdelávanie. Čiže ak to správne rátam, tak sme na nejakých 560-570 eurách. Čiže v podstate každý september, pokiaľ už má 3 deti, ťa bude stať minimálne 600 eur na poplatkoch. Áno, nemusíme zaplatiť družinu na celý rok, môžeme si to rozdeliť, ale minimálne sa platia 3 mesiace, čiže to je v podstate jedno, áno. Nehovoriac o iných ďalších veciach, čiže áno, v dnešnej dobe mať deti znamená byť bohatý a musíte mať dostatok peniazí na to, aby ste mohli poplatiť veci, ktoré, ak nezaplatíte, ste za lúzra. Sú v podstate ako keby čiastočne dobrovoľné, minimálne to ZRPŠ, ale keď nezaplatíš, si lúzer.